Želáme vám pekný útorok a pozdravujeme na celé Slovensko. Príjemný deň z nášho štúdia, štartuje útorkový dámsky klub a aj dnes máme zaujímavé témy. Áno, začneme kuchyňou. Tá bude dnes podľa mňa netradičná. Asi pozná, čo znamená, keď nám lekár povie, je potrebné zub vytrhnúť. Dnes sa budeme venovať extrakcii zubov a zároveň zistíme, ako a či je vôbec možné zbaviť sa strachu zubára. No, to uvidíme, pretože strach je určite prítomný, no ale musí byť prítomný hlavne rešpekt a disciplína, ak ste vodiči, pretože aj toto je naša ďalšia téma. Budeme sa rozprávať o tom, aké nám hrozia nebezpečenstva na našich cestách, hlavne v tomto období, kedy sa jeseň pomaličky mení na zimu. Možno nás sledujete aj v týchto chvíľach na vašich balkónoch, prípadne terasách, pokiaľ ich máte uzavreté a máte tam televíziu. Dnes vám pomôžeme aj s výberom ohrievačov práve do exteriéru. No a predstavíme vám aj multi... Vedeli, o čom rozprávame, čiže obe sú správne. Poďme ešte pekne po poriadku, Marek, pretože je to, dá sa podať, taký moderný trend, ten multifokál, ale má svojho predchodcu, takzvané bifokálne. A poďme si to teda vysvetliť, ako sa všetko môže ocitnúť v jednom ráme. Čiže to sú vlastne pacienti, ktorí potrebujú aj okuliare na diaľku, aj okuliare na blízko. A teraz samozrejme ešte aj na tých nosíme klasicky, tak ich... dobre, vydržím chvíľku. Tak ich máme takto, keď čítame, tak si ich dáme takto. No, toto by bola práve chyba. Toto by bola chyba, keby sa tu takto robilo. Na schvál to ukazujem. Áno, multifokáloch. Marek, vy ste povedali teda, že treba si na to zvyknúť, to je samozrejme číslo 1, upozornenie, ale alebo mi ho pokojne vyvratia, ak to tak nie je. Údajne ľudia, ktorí majú takéto okuliare, tak sa sťažovali často na bolesti. Sú to nejaké špeciálne rámy, lebo ja tieto ste mi dali teda hotové, už okuliárky. Ja sa priznám, že ma veľmi zaskočilo to, aké sú ľahučké, čiže širšie, čím väčšie, tým lepšie. Marek, líši sa aj možno hrúbka tej šošovky a je nejaký limit, čo sa týka dioptrií? Odborníkov, to je veľmi dôležité. A ešte vy ste spomínali aj tú prácu s počítačom, tam je teda to modré svetlo, čiže ako je to s tými šošovkami a s tým modrým svetlom? Demonstrovali tak. S tým svetlom, aby sme to teda mali. Dobre, a tu sme ešte mali také zaujímavé šošovky. Áno, v podstate... Nepríjemným spoločníkom na cestách bývajú aj hmly, ktoré sú charakteristické práve pred jesenné mesiace. Čiže čo v súvislosti s hmlou, ktorá tiež nemusí byť súvislá? Zubli. Áno. A ešte, aby sme teda boli kompletní, ešte máme pripravené ďalšie riziko, ktoré teda aj nie len v súvislosti s horskými priechodmi, ale vôbec bežne aj trošku na vyvýšených plochách. To je zver, ktorá teraz migruje. Je ideálne predchádzať istým problémom, ako ich potom riešiť a mať to naozaj na pamäti a na mysli a byť teda zodpovedný a predvídavý. No, aby sme nemali potom zo šoferovania stres, ale stres je všade prítomný, zvlášť v dnešnom živote, ktorý je taký všelijaký a prináša rôzne iné situácie. Napríklad taký home office, ktorý sa stal súčasťou našich životov. A predstavte si, že napriek tomu, že ste v komfortnej zóne doma vo vlastnom byte, tak tento home office môže prinášať stres a akým spôsobom ho riešiť a eliminovať, tak o tom bude rozprávať naša ďalšia dokrutka. A práve zajtra sa v dámskom klube budeme rozprávať o takýchto doplnkoch pri tráviacich problémoch. Zajtra u nás privítame aj Zorku Coborovú, ale tentokrát v celkom inej úlohe. Nebudeme cvičiť ani vás motivovať k pohybu, ale nám Zorka porozpráva o svojich srdcovkách. A pozrieme sa a ukážeme vám aj také štýlové, hodvábne doplnky. A tiež sa pozrieme aj na dekoračné vence z rôznych materiálov. Pozrieme sa aj na to, ako vyzerať mladšie vďaka oblečeniu po 60-ke. A opäť máme zaujímavú tému v kuchyni, pretože pri príprave receptov budeme používať rýžové súroviny. Tak my veríme, že sa vám dnešný dámsky klub, aj dnešný dámsky klub zdal byť zaujímavý a budete nám verní aj v stredu. Sme áno, tu. Budeme sa na vás tešiť. Majte sa, dovidenia. Dovidenia.